Pozdravujem všetkých fanúšikov fanklubu Roberta Miku. Vítam vás na novej stránke, teším sa, dúfam, že sa vám páči. No a každý mesiac vám pribude nejaké nové videjko, možno nejaký nový zvukový záznam, o ktoré sa bude starať Pali Pilip. Takže všetky dotazy, čo by ste chceli a podobne, umiestnite do fóra a Pali vám všetko odovzdá, tak ako to budete chcieť. 3, 2, 1 a... Podtrhaný na kus udave, hľadám lúštim, čo je pravé, čo má vlastnú tvár a kule, ostatné sa... Takýmto štýlom vznikla vlastne táto skladba, kde Milan vyťahol niečo z Biblie, niečo zo života a zase ja som pridal niečo v rámci pocitu. No a Eurovízia v princípe bola šanca, ide von album, takže nebolo o čom a ideme to skúsiť. Dovolím si to nazvať ako taký prvý krôčik seriózneho comebacku po 5 rokoch zašívania sa a trápenia sa, že čo sám so sebou. Skúšam, hľadám, asi márne, predsa rútim, pravda starne, čo má vlastne tvár a kule, veď všetko je bližšie k nule. Čo spovedelo sadlo to dokopy. Koho si myslíš, že by mohla osloviť tá pesnička, alebo komu je cielená? Ja dúfam, že osloví maximum. Zatiaľ mám reakcie od 10-12 ročných detí, ktoré to počuli u mňa v práci, až po dospelých, dovolím si povedať, že starcov, že oslovuje vlastne každého, každý si v nej nájde niečo, pretože je tak širokospektrálna vlastne ako celý album a celá tá výpoveď, ktorá je na albume. Takže ja dúfam, že osloví maximum. Tak, aby sme to regionálne umiestnili, tak pôvodne tá pesnička mala byť čardáš. Všetci by ich rozumeli, všetci by vedeli spievať, hlavne tu na východe. A idem, podtrhaný na kus dave, hľadám lúštim, čo je pravé, čo má vlastnú tvár a gule, veď všetko je bližšie k nule, skúšam, hľadám asi ma... Zober si, že vyhráme teda Eurovíziu, ideš do toho Norska. Čím si myslíš, že by si dokázal ešte zaujať, rozputať to tam, ten nážez urobiť, okrem tej pesničky a hudby? Režia mi priatelia v tomto momente položila otázku, že v prípade, že by som vyhral, čím by som zaujal Norov? Máte niekto pochybnosti, že by nebolo čím zaujať? Márne predsa rútim, pravda starne, čo má vlastne tvár a kule, veď všetko je bližšie k nule. Táto pesnička a tento text potreboval interpreta, ktorému by ľudia uverili. Hej, a Robert je podľa môjho názoru je spevák, ktorý môže mať položené do úst niečo také, čo iní nemôžu. On proste môže povedať, a som raz hovoril, že beztrestne to, čo iní si nemôžu dovoliť povedať. On má čo ponúknuť, pretože toho strašne veľa prežil. Vieš, že moje vedomie nevníma svedomie, to už dávno dobre vieš. Počuť nechceš ľudský hlas. Pravím ti ešte čas. Ja som ho nepoznal a o ňom som mal predstavu, že to je človek, ktorý vie vypredať športové haly. Hneď keď bol superstar, to bola podľa môjho názoru osobnosť, ktorý položil na pódiu, dal do spievania všetko. Vyčítali mu, či je taký alebo onaký, ale on s tou súťažou aj s tým žil. Prvýkrát, keď som ho videl, bol som na Superstar v Sibomag Arene a to bolo presne miesto, keď odstúpil. Takéto farby bude obal? No to CD-čko je presne teraz, je presná kópia toho, čo je teraz v Lisovni a myslím, že v priebehu týždňa a pol, 10 dní bude na verejnosti. Dostanem 1-2 kusy zdarma? Dostaneš 1-2. Či poslední vždy budú poslednými. Podtrhaný na